Dobrý deň, vitajte na portáli monitorovacieho systému pre reguláciu a štátny dohľad, kde sme už prihlásení. V tomto videu si ukážeme, ako zakresliť aktuálne pokrytie, konkrétne mobilný internet. Po kliknutí na záložku Aktuálne pokrytie a ďalej na ikonu Vložiť sa dostávame k tvorbe samotného projektu, ktorý môžeme vytvoriť dvoma spôsobmi. V tom prvom vložíme nové údaje. To znamená, že pre nový projekt je potrebné zadať jeho názov, napríklad vo formáte mesiac, rok, zvolené územie, prípadne okres a technológia. Pri druhom spôsobe pokračujeme v práci na uloženom rozpracovanom projekte, ktorý ďalej editujeme. My teraz zvolíme prvú možnosť. Vytvárame úplne nový projekt. Po kliknutí na ikonu Vložiť sa dostávame do ďalšieho kroku, kde sa rozhodujeme, akým spôsobom údaje o mobilnom internete zadávame. Ak zvolíme možnosť Zakresliť, budeme presmerovaní do mapového okna určeného na zakresľovanie prvkov pokrytia. Druhou možnosťou je importovať údaje o mobilnom internete, čo nám umožní vložiť XML súbor s údajmi o prvkoch pokrytia. My zvolíme prvú možnosť Zakresliť a sme presmerovaní do mapovej aplikácie. Mapové okno vidíme vpravo a okno vľavo slúži na samotné zadávanie atribútov aktuálneho pokrytia mobilným internetom. V prípade, že zakresľujeme iba mobilný internet, sekciu Fixný internet, teda krok číslo 3, preskočíme. Pre zadanie novej položky musíme kliknúť na ikonu plus a môžeme zadávať samotné atribúty, ako napríklad technológia, rýchlosť, trieda VHCN alebo vlastníctvo siete. Následne zakreslíme poligón do mapového okna a potom klikneme na ikonu Uložiť. Teraz máme vytvorenú reláciu, ktorá bude predstavovať množinu rastrov s rovnakými atribútmi. Raster má rozmer 100 x 100 metrov. Zobrazia sa nám samotné rastre, ktoré sa v nami zakreslenom poligóne nachádzajú. Ak máme danú reláciu s rastrami, na ktorých je prítomná určitá technológia hotovú, systém nám umožňuje po kliknutí na ikonu plus pridať novú reláciu, kde pri vyplňaní atribútov o inej technológii postupujeme rovnakým spôsobom. Ak sa chceme k tomuto projektu v budúcnosti ešte vrátiť a doplniť tam ďalšie rastre, prípadne pridať novú reláciu, klikneme na ikonu Uložiť ako rozpracované, bez odoslania. Keď už máme daný projekt hotový a pripravený na odoslanie, klikneme na ikonu Uložiť a odoslať. Zobrazí sa potvrdenie s otázkou, či si prajeme všetky dáta uložiť. Po odkliknutí máme daný projekt, respektíve záznam, úspešne vytvorený. Odoslaný projekt nájdeme v záložke nahratých údajov, konkrétne v podzáložke Zoznam nahratých údajov. Ak klikneme na tento vytvorený projekt, zobrazia sa nám sprievodné informácie o projekte a nižšie aj samotná geografická oblasť, kde sa dané rastre nachádzajú, ako aj atribúty o mobilnom internete, ktoré nájdeme po kliknutí na ikonu malé i. To je, čo sa týka zakreslenia mobilného internetu, všetko. Ďakujem za pozornosť.